Zdravím vás kryptoinvestori na môjom videu a na môjom kanáli Kryptoinvestor, veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude skôr taký manuál na Binance Chain, povieme si niečo aj o Binance, alebo teda Binance Chaine a hlavne teda vám ukážem to, že ako ja som si spravil peňaženku, aké veci sú dobré, aké sú možno zlé na Binance Chain a ako hlavne využívať Pancake Swap, keďže každého zaujíma to, že ako využívať ten Pancake Swap, čiže na to bude to určené video. Dobre, čo sa týka Binance, alebo teda Binance Chain, Binance vznikla ako obyčajná centralizovaná burza s tým, že nemali vôbec žiadnu sieť, nemali vôbec nič príliš spoločné s svetom, okrem toho, že mali centralizovanú burzu, kde ste vedeli nakupovať a predávať koiny. Potom sa rozhodli, že si vytvoria svoju vlastnú sieť, veľmi podobnú ITRU, je postavená na, alebo je postavená vďaka spolupráci s Cosmos Network. Binance Chain bola predstavená v roku 2019, vo februári roku 2019, kedy je rovno Binance Chain predstavila decentralizovanú burzu, čiže svoju vlastnú Binance DEX. Každý bol z toho nadšený, ja keď som prvýkrát túto burzu vyskúšal, tak som získal alebo zažil veľké sklamanie z toho, že veľa vecí to neprinášalo. Bolo to veľmi podobné ako ich obyčajná centralizovaná burza s tým, že poplatky tam boli oveľa väčšie a alebo teda boli tam väčšie poplatky a nedalo sa tam využívať príliš veľa coinov, keďže um, tu na, um, mali svoju vlastnú sieť. Čiže veľa ľudí bolo z toho trošičku sklamaný. Binance Chain prišla s tom v apríli roku 2019, no nasledovala ich druhá chain, keďže, je to, keďže oni majú dve chainy, alebo teda sú zložené z dvoch chainov, ktoré medzi sebou rozprávajú a komunikujú. A tá prišla, alebo teda sa nazýva Binance Smart, Smart Chain. Tá vznikla v septembri roku 2020, čiže necelý rok, alebo teda jeden rok na to prišla tá, tá expresná alebo tá lepšia funkcionalita toho blockchainu, ako by mal vyzerať blockchain. Ako som hovoril, tá Binance Chain čisto nepredstavuje, až taký boom skrz toho, že tam neboli vybudované rôzne deaplikácie, napríklad ako sú postavené, alebo ako boli postavené a sú stále postavené na ITER sieti, kedy ITER sieť vieme využívať One Inch, vieme využívať rôzne X kvantum ďalších um, vecí, či už majú vynikajúcu peňaženku uh, ako Metamask, uh, potom Uniswap uh, burza a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto všetko bolo postavené na i3 sieti, no Binance Chain chýbal, Binance Chain chýbal práve tento, táto vec. A vďaka predstaveniu Binance Smart Chainu, čiže druhého chainu, to všetko zmenili, predstavili stakerov, predstavili validátorov BNB a takisto predstavili aj nové SDK pre developerov s tým, že sa to už veľmi, ale že veľmi podobá na to isté, čo má postavené alebo ako to má vybudované práve i Tu nás si môžete prečítať zo pár noviniek alebo veci, ako nasledovali ako som hovoril, predstavenie Binance Chainu a ostatných vecí a potom sme prakticky došli alebo došli sme do tej éry Binance Binance Smart Chainu. Praktický rozdiel medzi Binance Smart Chainom a Binance Chainom je, tý, je to, že ten Binance Chain sa stará o tú hlavnú funkcionalitu toho chainu alebo tej, toho blockchainu, hej? že všetky transakcie, aby boli rýchle, aby nebolo zaťažovaná sieť, čiže o to sa stará ten Binance Chain. O čo sa stará Binance Smart Chain je to prakticky taká extensia alebo taká tá upgradeovateľnosť toho Binance chainu, čiže uh, developeri tam vedia budovať práve na, uh, vďaka Binance Smart Chainu, um, majú SDK, kde vedia budovať rôzne deaplikácie tých deaplikácií a rôznych projektov, ktoré si môžu vytvoriť svoj vlastný projekt na Binance chaine vďaka BEP20 BEP tokenu um, a BEP2 tokenu uh, tak uh, vďaka týmto veciam uh, je veľká využívanosť toho, uh, alebo veľká potreba toho Binance Smart Chainu, čiže ako som hovoril, um, a viete Tonais aí na... aj na ich Binance a určite odporúčam ísť na Binance akadémiu, kedy to nájdete tu na pod týmito vecičkami hej, pôjdete na Binance akadémiu ono sa vám to otvorí a potom máte tu na rozpísané rôzne veci od, od rôznych projektov, ktoré boli spustené práve na Binance chaine a hlavne teda veľa features čo je to napríklad Bitcoin, pre, čo je to Filecoin a nájdete tu aj BEP20 token, to je práve ten hlavný token na Binance Smart Vďaka tomuto tokenu je to prakticky štandard, um, taký ako je ERC20 token, štandard na e sieti, že rôzne projekty si vedia vytvoriť svoj vlastný token vďaka ERC20 tokenu a, a toto je prakticky ich um, API, čiže ten BEP20. Vďaka práve tomuto, tejto funkcionalite vedia rôzne projekty prísť a vytvoriť si token práve na Binance sieti. Dobre, poďme teda na Binance. Binance, čo vám tu treba vedieť? Hej? Toto, toto, bol len taký základ, myslím si, že všetci si môžete doštudovať, že čo to robí, či to, teda oni majú virtual machine, tak ako každý jeden projekt, ktorý sa snaží niečo budovať, ale také tie veci, keď chcete, môžem rozobrať ešte detailnejšie, čisto celkovo Binance Chain, ale myslím si, že tie obrovské podobnosti tam s rôznymi projektami, myslím si, že to netreba až tak ísť do hĺbky. Hej? Niekto tomu hovorí, že je to veľmi centralizovaný projekt a to hlavne skrz toho, že na Binance, Binance, Chain riadi, riadia čisto a čisto ľudia z Binance a, a, prakticky iba ten Binance Smart Chain, čo je prakticky taká tá druhá noha toho blockchainu, tak tá je decentralizovaná, kde rôzne developeri vedia budovať rôzne deaplikácie, ako som hovoril. Čiže preto nebola nikdy, nezažívala taký obrovský úspech Binance Chain alebo celkovo Binance projekty, ale vďaka obrovským poplatkom sa to všetko zmenilo. Dobre, poďme teda na to, že čo vám treba vedieť, ak chcete tradovať alebo ak, ak chcete si niečo vytvoriť práve na, na pancake swap alebo ak chcete riešiť pancake swap. Tu na keď si otvoríte peňaženku alebo teda keď dáte connect, môžete si všimnúť, že máme tu aj možnosť napojenia cez Metamask. Tam je to trošičku komplikovanejšie a preto tú sieť Binance Chain veľmi veľa ľudí nevyužívalo skrz toho, že museli ste sa prihlásiť cez Metamask. Metamask. Ak, ce, ak ste si chceli e, tu zatradovať cez BNB, tak ste si museli poslať Ether na Metamask, potom zmeniť si to na e, BEP20 token a proste celé to bolo takto. Hej. Celé to bolo komplikované a každý radšej e, preto prechádzal na Uniswap a proste tradoval e, na Uniswap a všetko sa budovalo práve na Ether sieti. Ale ako som hovoril, vďaka tým obrovským poplatkom sa to všetko zmenilo a vďaka jednej e, veci sa to tiež zmenilo a to je práve ich peňaže. Peňaženka. Binance Chain peňaženka, ktorá je fakt, že úplne taká istá, alebo taká, tak, taká, podobná funkcionalita, ako má práve Metamask. Čiže to je perfektná vec. Takto si vytvoríte svoju peňaženku a viete tradovať na PancakeSwap. Ja vám to všetko ukážem, že aký je zhruba postup. Čiže ak chcete postupovať tým, že by ste si chceli vytvoriť svoju vlastnú peňaženku, stačí ísť tu na a najlepšie na tej funkcionalite je, že vy keď máte alebo keď máte spravenú Binance, či Binance burzu, tak si ju viete prepojiť so svojou peňaženkou, zo so svojou decentralizovanou peňaženkou a nemusíte riešiť to, že musím si skopírovať adresu, poslať tam alebo prilepiť tú adresu, zadať, že koľko kojnov tam chcem poslať a všetky tie veci nemusíte riešiť, keď napríklad spravíte takúto vec ako Wallet Direct. Čiže stlačí, stačí stlačiť na Wallet Direct. A ono vás to hodí na presne takúto stránku, ich postránku, kedy musíte verifikovať svoju peňaženku a overiť sa a spojiť si ju so svojou vlastnou Binance. Na to vám treba stiahnuť extenciu, ktorú, ktorú viete stiahnuť, aj keď tu napíše, že je to extencia pre Google Chrome. Viete to stiahnuť aj na Brave Browser, ako si môžete všimnúť. Ja mám tu na hore v tomto políčku práve tú extenciu. Čiže tu si môžete všimnúť, že tu mám už celkovo listnutú moju peňaženku. Čiže stlačíte extencia, dáte si ju pridať, ona sa vám zobrazí e, tu na v tom hornom e, v pravom rožku pri vašej Metamask peňaženke, alebo teda tam, kde máte Metamask peňaženku a dáte si len verifikovať tú peňaženku, alebo teda slačíte verification, dáte connect wallet, vybehne vám táto práve tabuľka a len si to spojíte, tam odklikáte tri tlačítka, OK, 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 a ono vám to prepojí, zobrazí sa vám to takto, že to máte spojené. Dobre, e, toto, toto by bola vec, ktorú by ste potrebovali vedieť. E, jasné, že nemusíte to spájať, ak máte viacero Binance Burs, čo sa dá, čiže v pohode môžete si vytvoriť koľko chcete tých Binance Burs. E, prečo by ste to chceli robiť je, neviem, z rôznych dôvodov. Hej, chcete mať viacero Burs a keď sa nechcete overovať, keďže tu nám môžete tradovať e, bez overenia, na limit dvog btc aspoň niekedy to tak bolo. Dlho som už nepozeral tie limity, ale ak nechcete byť poprepájani medzi centralizovanou burzou a alebo teda vašim účtom a decentralizovanou peňaženkou, nemusíte to spájať, nemusíte si to takto spojiť. Jedinou výhodou toho spojenia peňaženky je napríklad, že si otvoríte peňaženku svoju decentralizovanú alebo teda svoju Binance Chain peňaženku. trošičko to trvá skôr z toho, že to natáčam. Tak jediná výhoda je to, že keď to máte spojené a ja túto peňaženku Ženku mám spojenú, dáte si receive, čiže prijať tokeny a tu nás si môžete všimnúť, buď chcete QR kód alebo adresu, že si to skoperujem a spravím si to manuálne ručne, alebo chcete, a toto je dobré, hej, napríklad keď máte BNB kúpené na nejakej inej burze, hej, napríklad na FTX ste to kúpili, alebo to máte na Coinbase, alebo hoc, kde využijete práve toto, hej, nech vám ukáže adresu alebo QR kód a len si tam pošlete BNB, alebo keď chcete si doplniť peňaženku o nejaké BNB a začať využívať nejaké decentralizované aplikácie na Binance sieti, postavené na Binance sieti, tak stačí, ak máte prepojenú tú peňaženku, dáte Wallet Direct, Direct a tu sa vám prakticky všetko zobrazí, čo máte na svojej vlastnej burze a čo chcete transfernúť. Ono vám to rovno transferne na BEP2 tokeny, aj keď ja tu mám napríklad Tether, ktorý je na alebo teda je položený na Ether sieti, čiže je to ERC20 token, ale ono by to automaticky sváplo ich na BEP20 token. Čiže to je tá obrovská výhoda, že robí to trošičku automaticky. Čiže keď si tu chcete doplniť peniaze, stačí dať uh, buď uh, tú adresu, alebo teda Wallet uh, Direct, uh, stačí si to uh, tu nás tlačiť a tu si môžete všimnúť, že ide to z mojej Binance.com, z mojho účtu, uh, na Binance Chain Wallet. Čiže dám si Max, uh, tu na vidíte, že um, sú poplatky, takisto aj ako na ITR sieti, keď chcete vytvoriť nejaký swap alebo niečo, musíte platiť poplatok v gas fee, čiže v ITR musíte mať nejaký ITR na svojej peňaženke a tu nás si môžete všimnúť, že e, tie poplatky, hej, 0,002 BNB za takýto swap, čiže e, dám spraviť swap, ono sa mi to tu na, e, potvrdí, ja si to dám e, verifikovať a o chvíľku e, o chvíľku som späť. Ako si môžete všimnúť, peniaze prišli, prišli veľmi rýchlo, čiže možno som to ani nepotreboval pauzovať. Uh, už keď máte nabité peniaze na, alebo teda BNBčka na tej svojej peňaženke, tak už viete prakticky ísť na Binance chain alebo teda fungovať cez Binance peňaženku. Dobre, ešte jedna vec tak a predtým, než začneme alebo začneme rozprávať o, pôjdeme sa pozrieť na Pancake Swap, tak je tu ešte jedna podstatná vec a to je, keď robíte výbery, dávajte si pozor, hej, napríklad keď robíte výber ITRU um, um, e alebo hoc čoho, hej, hoc čoho, čo je ERC20 token alebo hoc aký iný token, keď robíte výbery, tak si dávajte bacha, uh, tu na keď zadáte adresy, tak si môžete všimnúť, že tu máte BEP2, čiže Binance Chain, uh, Binance uh, Smart Chain, Ether ERC20 Token. Tu si môžete všimnúť tie obrovské poplatky. Nepozrite sa na poplatky. Ak to posielate na Etherovú peňaženku, musí to ísť na Ether sieť. Ak to posielate na peňaženku 0x niečo, musíte to poslať na ERC20 Token. Musíte to poslať cez ERC, cez Etherov sieť, lebo potom z toho budú zbytočné problémy. Čiže na to si dávajte pozor, že na akú peňaženku čo posielate. Ak niečo posielate, odtiaľ z Binanceu na Metamask peňaženku, čo je i e peňaženka, nemôže to ísť cez BEP Chain, lebo potom z toho budú zbytočné problémy. Fakto proste neskúšajte. Dobre, jedna vec, čo je ešte dobrá, keď ste na tom, alebo pri tom Wallet direct. Tak tu nám máte alebo si viete nájsť Binance Bridge, kde si viete prakticky swapnúť tie svoje tokeny, keď je to na ERC, na ER, na Ether sieti alebo na Tron sieti, tak si to viete prakticky swapnúť na, na tú ich vlastnú sieť BEP20. Dobre, poďme sa teda pozrieť na PancakeSwap. Keď sme už teraz si prehodili peniaze a nastavili si peňaženku, čo sa týka nastavenia tej peňaženky, keď si ju dáte vytvoriť alebo keď si vytvoríte tú extenciu, že si stiahnete tú extenziu, tak vám treba zapísať Vaše, uh, privátne, uh, vaše seed word, čiže to si potrebujete zapísať a potom si len overíte tú peňaženku, vybehnú vám uh, tri také, uh, tri. tri uh, písmenok a tri slova, hej tie tri slova zadáte, tam budete mať 1, 2, 3, 4, 5, hej že budú tam 3, ja som mal 1, 4 a 8, čiže dal som prvé slovo, štvrté slovo, 8 slovo, potvrdil som tú peňaženku a prakticky sa mi zobrazila moja peňaženka. Dobre, keď už máte túto peňaženku vytvorenú, stačí ísť napríklad na PancakeSwap, dať Connect Wallet, stlačíte Connect Wallet, vybehne vám presne táto vec, čiže ak máte Trust Wallet, viete si to stiahnuť cez, alebo viete sa pripojiť cez... Wallet, ale tým, že obrovská podobnosť je medzi Metamaskom a Binance Chain Wallet, tak ja som si práve preto stiahol tú extenciu. Dáte sa pripojiť, ako si môžete všimnúť, rovno som sa pripojil a tu na potom máte to základné UI, kde viete farmovať tokeny, Čiže ak chcete a tokeny, stále to takisto funguje ako na ERC20 sieti alebo na ITR sieti, že potrebujete mať obe tokeny, čo chcete swapovať. Čiže keď chcete swapovať, alebo keď chcete byť liquidity miner a chcete farmovať a chcete um, zabezpečiť likviditu na tom markete a zarábať um, APR 149% a dostávať odmenu v cake, čiže chcete to harvestovať, uh, tak musíte mať rovnaký počet Počet cake a rovnaký počet BNB. Čiže ak to chcete napríklad rešiť za 200 dolárov, tak 100 za 100 dolárov si musíte nakúpiť cake a za 100 dolárov musíte mať BNB. Čo sa týka toho swapovania tým, že ste si spravili vašu Binance Chain peňaženku, tak stačí ísť na Trade, stačí ísť na Exchanges a tu sa vám potom zobrazí takáto vec. No, poď. Pôjdete na Exchange a ono sa vám... dobre, mne to, mne to nejde skôr z toho, že fakt, že čakám na nový počítač, čiže ospravedlňujem sa. Ehm, nájdete si tam, vyzerá to presne takisto ako na Uniswape, nájdete si tam e, svoj e, coin, ktorý chcete swapnúť a len si ho swapnete z, cez BNB, -čko, Hej, že máte tam svoje BNB, -čka, tie potrebujete stále na transakcie, mňa už aj dokonca odhlásilo. E, čiže nájdete si tu svoje, alebo teda máte tu BNB, -čka, nájdete si tu ten token, napríklad Cake a proste len to swapnete. Mňa odhlasilo, čiže, čiže, nebudem robiť ten swap, hej, ale tu na lenci zadáte množstvo, dáte unlock, alebo teda tu vám bude písať swap, dáte swap, vybehne vám vaša peňaženka, že či to teda potvrdzujete a tam budete mať ukázané aj tie poplatky, Zadáte swap a tie tokeny vám prídu na peňaženku. Dobre, čo sa týka peňaženky, tak už keď sme pri tej peňaženke, tak, tak, isto, tak isto funguje ako tá peňaženka na metamasku, že musíte si tam zadať manuálne niekedy, niekedy to spraví automaticky, ale niekedy si musíte zadať manuálne tie tokeny a tie spravíte tak, že mňa porazí dobre, už to konečne aspoň otvorili, dáte si tu na to plusko a keď si otvoríte to plusko, tak sa vám zobrazia koiny, hej, že ktoré chcete tu nadať. Čiže potom si tu stačí dať cake, alebo teda ticker toho daného tokenu a on sa vám tu zobrazí. Čiže si to tu dá, len odfajknete, pôjdete naspäť na svoju peňaženku a tie tokeny, alebo te, ten, ten token sa vám tam zjaví. Keď tu budete mať potom tie tokeny nakúpené, swapnuté, čo sme prakticky teraz akože spravili, tak sa vám tu na, zobrazia. Čiže je to veľmi podobné, je to veľmi jednoduchá vec ako na Metamask. Ja som robil aj video na Metamask, čiže určite to tam nájdete. Potom tu ďalej vy, viete využívať farming alebo teda aj púly púly je to keď chcete byť liquidity pool provider čiže chcete niekomu um, dávať likviditu alebo teda ponúkať likviditu na práve tejto chaine a takisto viete farmovať čo sa týka majú tam aj svoje vlastné NFTčka čiže pozrite sa na to a dobre Pozrite sa na to a viete tam aj farmovať, čiže um, to isté, čo na, čo na Ether sietí. Dobre, poďme teda ešte na nejaké zaujímavé projekty, ktoré sú postavené na Binance Chain, alebo ktoré sú vybudované práve na Binance Chain a tým takým najpopulárnejším je práve Parsec. Čiže to je len dodatok k tomu, že ktoré tokeny by mohli celkovo napredovať smerom hore. Je to Parsec, ktorý zabezpečuje dáta pre blockchain alebo zberá dáta pre DeFi a monitoruje rôzne dáta, potom tu máme Gitcoin Gitcoin tiež je to open source, decentralizovaný projekt, ktorý sa tiež snaží vybudovať hlavne teda AI a bol podporovaný alebo je dosť podporovaný a rozprával o tom aj dosť Vitalik, čiže preto to má celkom dobrý, dobrý pojem v kryptosvete plus tu máme ďalší podobný projekt ako je, ako je Barsic a to je Bitquery, ktorý tiež zabezpečuje data, blockchain data pre spoločnosti. Potom tu máme ešte určite vec, ktorú by ste mali vidieť, alebo o ktorej by ste mali vedieť, je DeFi Station. To sú prakticky všetky DeFi projekty, alebo ako rastie DeFi sieť práve na Binance Chain. Potom tu máme ďalšie aplikácie, ktoré boli také dosť populárne, a to je Just a Liquidity. Veľmi podobná vec ako Trust Swap, ako AnySwap, alebo teda ako PancakeSwap, potom tu máme AnySwap a potom tu máme ešte, ešte Bakery Swap, čiže to sú všetko také tie podobné. Bakery Swap je dosť podobná práve Sushi Swap a Any Swap je podobný takisto napríklad Zero Zerion aplikácií na Ether sieti. Čiže toto bolo také len letné letné zo, zoznámenie sa s Binance Chainom. Nie, nie že mi to nejde, ale už som nervózny z toho, že mi nefunguje počítač, čiže dúfam, že vám to stačilo. Ak budete mať nejaké pripomienky, určite mi dajte vedieť, ak tak, keď príde nový počítač, tak to môžem spraviť ešte raz, ale myslím si, že to prakticky som vám ukázal všetko, čo potrebujete vedieť na to, aby ste začali fungovať e, cestu Binance Chain peňaženku a využívať e, práve e, Pancake Swap, hej, ak chcete swapovať, e, farmovať, alebo byť Liquidity Provider, ja idem vyskúšať Liquidity Provider, keďže to ma zaujíma asi teda najviac. E, Prajem vám pekný deň, e, dúfam, že ste sa neznervozni tak ako ja. Vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.